Tominko, kde podľa teba Slováci kupujú byty pri mori? Všade, kde je krajšie počasie ako na Slovensku a veľmi radi vynášajú cash po kabelách. Máš pravdu, tak poďme na ten top 5 tier list. A teraz hodne fičí Španielsko. Máš pravdu, Španielsko je na prvom mieste. Ceny tam idú od 140 000 eur a je to tzv. Nová Petržalka Slovákov. Ďalší bude podľa mňa milovaný Dubaj. Dubaj je na 3. mieste. Idú tam ceny od 160 000 eur a už to nie je len pre milionárov. OK, a čo také Albánsko? Albánsko je na 2. mieste, správne. Ceny tam idú už od 70 000 eur a je to skokan roka a investičný boom 2026. Mňa to tiež kedysi lákalo tam zainvestovať, ale neodvážil som sa. A čo taký Egypt? Egypt tu nie je. A moje milované Chorvátsko? Chorvátsko tu je na 4. mieste a je to celkom taký drahý luxus po vstupe do eurozóny. Viem, po vstupe do Schengenu to išlo extrémne hore. Tak. A čo dáme na posledné miesto? Na posledné miesto by som dal Kanárske ostrovy. Kanárske ostrovy tu bohužiaľ nie sú. OK, keď tam nie sú Kanáre, tak potom tam bude Cyprus. Správne, Severný Cyprus, sú to vysoké výnosy a nízke ceny.